Byta vinárstvo vlastne je časť činnosti poľnohospodárskeho družstva Ivanka pri Nitre, treba to povedať. Takže náš podnik sa venuje okrem vinárstvu samozrejme rastlinnej výrobe, živočíšnej výrobe. Tá stará história hovorí o tom, že víno z tejto lokality Byta putovalo aj na kráľovský dvor do Viedne. Môj osobný vzťah k vínu pochádza ešte úplne z detstva. Tiež ako rodina sme mali vlastný vinohrad, takže ako dieťa tie ľahšie práce, ako bolo vynášanie ostrihaného vinohradu, vynášanie alebo čistenie kmienkov a tak ďalej, takže to som robil v podstate celý život. Vinohradnícka oblasť Byta je typická aj tým, teda okrem nás sa tu nachádzajú aj menšie vinárstvá a veľmi dobrá spolupráca s týmito malými vinárstvami alebo vinármi je v tom, že sa tu dvakrát do roka organizujú podujatia, volajú sa Jánske vína. Tento rok je významný tým, že celú produkciu nášho hrozna spracujeme tu do tejto pivnici, kde sme v podstate technologicky aj stavebne vyriešili všetky problémy predchádzajúceho obdobia, v podstate od mlynkoostopkovača cez pneumatický lís, odkalovacie nádobe, rototanky na červené víno, až na tieto nádrže, ktoré sú riadené automaticky chladením. Nitra je samozrejme zaujímavá tým, že teda je to mesto mladých ľudí, vysokých škôl, hrad, všetky tie arboretum, alebo neviem, teda cyklotrasa a všetko to tak zapadá do takého zážitkového života. Není to len o tých kyselinkách a zbytkových cukroch a aróme a tak ďalej, ale malo by to byť aj o tom a snažíme sa to aj zákazníkom ukázať, pretože naše vinárstvo sa nachádza priamo pri viniciach, takže vidia, že sú to naše slovenské vinice, že vidia, že naozaj čo si to všetko vyžaduje, tú drinu a tú prácu. Takže ja to vsádzam na ten príbeh v tom, že treba vidieť za tým tých ľudí a treba vidieť ten kus roboty.